Ahojte, tu je Mr. Lubo a séria videí o programovaní LEGO Education Spike Prime. Dnes sa bližšie pozrieme na programovanie jedného motora. V sade máme dva rôzne motory, stredný a veľký. Rozdiel medzi nimi je taký, že ten veľký je asi tak približne dvakrát silnejší ako ten stredný. Je aj menší motor, ale ten je v inej sade. Tieto motory sa nazývajú aj uhlové motory. Je to tým, že okrem toho, že dokážu točiť niečo, čo je k ním pripojené, majú aj senzor, ktorý dokáže odmerať, okoľko sa otočili, a ten je taký citlivý, že meria jednotlivé uhly, čiže má 360 rôznych polôch. Tento nám vie povedať informáciu o tom, ako rýchlo sa točí ten motor alebo v akej pozícii sa nachádza. Čo by ste si mali všimnúť na motore je, že môžeme ho točiť aj rukou takýmto spôsobom a sú tu dve značky, ktoré sa, keď sa stretnú, tak môžeme ich nazvať, že to je poloha 0 alebo nejaká východzia poloha. Je to vhodné pri programovaní, keď chceme mať lepšiu kontrolu nad našim motorom. Úplne najjednoduchší spôsob, ako roztočiť motor bez programovania, je pripojiť ho ku kocke a tu zapnúť. To vám ukážem veľmi rýchlo. Čiže bez toho, že by som niečo programoval. Tu, kde mi svieti to srdiečko, keď to spustím, vidím, že tu mám pripojený tento motor a ľavým a pravým tlačidlom ho dokážem roztočiť. Prípadne točiť opačným smerom. To je celkom šikovné, keď si chcem rýchlo overiť, ako sa bude môj model, ktorý staviam, správať, keď potrebujete len nejakú rýchlu informáciu o tom, ako to bude vyzerať, keď sa to bude točiť. Ja som si pripravil takúto pomôcku. Je to jeden stredný motor a mám tu takéto lopatky. Môže vám to pripomínať nejaký mlyn alebo ventilátor. A pozrime sa teraz na to, ako budeme programovať tento motor cez aplikáciu Spike Prime. Tu som si už spustil a mám teda dve možnosti. Ja si vyberám Spike Prime sadu, otvorím si nový projekt, nazvem ho stredný motor, vyberiem si WordBlocks a vytvorím ho. Pripojím si kocku alebo hub. Pri programovaní motora potrebujem nastaviť jednu vec alebo jeden parameter, a to je, ako rýchlo chcem, aby sa otáčal. Tento blok zo kategórie motorov tmavomodrých mi nastaví rôznu rýchlosť. Môžete si to aj vyskúšať, čo sa stane, keď tam dám 10% a nechám ho, aby sa točil v smere hodinových ručičiek. A aký je tam rozdiel, keď tam dám 100% a dám to točiť sa opačným smerom. Keby ste ho chceli urobiť rýchlejším, mohli by ste použiť ozubené kolieska, ale je úplne zbytočné písať akékoľvek väčšie číslo ako 100 do tohto okienka. Okrem toho, že môžem ten motor roztočiť jedným alebo druhým smerom, môžem mať väčšiu kontrolu nad ním, a to tak, že využijem takýto blok, kde okrem toho smeru otáčania nastavím aj, ako chcem, aby sa ten motor hýbal. Môžem použiť otáčky, rotations, stupne alebo sekundy. Stupne sú veľmi šikovné vtedy, keď sa nedá tým motorom otočiť úplne okolo jeho osy, ale potrebujem naozaj presné otočenie. Čiže jedna otáčka sa rovná 360 stupňov. Môžeme to vyskúšať aj takýmto spôsobom a dáme si, že jednu otáčku dáme v protismere a jednu v smere hodinových ručičiek. A predtým, ako to spustím, si tu ešte nastavím jednu vec. Spomínal som tie značky, tú východziu polohu, a to je tento druhý blok. A ten si dám tu hneď za tú rýchlosť a poviem mu, že choď najkratšou cestou. Mám tu ešte dve možnosti, v smere alebo protismeru hodinových ručičiek. Choď najkratšou cestou do pozície 0. Čiže predtým, ako sa začne točiť môj motor, tak sa
ako keby vynuluje alebo dostane sa do tej východzej pozície 0. Tento blok už nepotrebujem, tak ho vyhodím odtiaľ tak, že ho len tu potiahnem doľava a zmizne. Tak, poďme si to pozrieť. Najprv sa dostal do pozície 0 a otočil sa najprv v smere hodinových ručičiek a potom proti smeru.